za legitímneho prezidenta? Je demokraticky zvolený. Nevidím tam iného vyzývateľa, ktorý by mohol či len deklarovať, že boli tie voľby zmanipulované v jeho neprospech. Pozrite sa, ja som veľmi rád, keď sa o takýchto témach bavíme s argumentami a s faktmi a s dôkazmi a nie s konštatovaniami organizácií, o ktorých ja nemám veľkú mienku. Ak to mali spraviť gruzínska legia alebo pripravovať ten štátny prevrat, tak tým pádom by to bolo ako keby zasahovanie cudzej, dajme tomu, mocnosti do našich vnútroštátnych záležitostí, tak tým pádom by sa mal podľa Washingtonskej zmluvy aktivovať článok 4. Ja sa pýtam, že prečo nebol aktivovaný v tomto momente? Pretože je to súčasť Ukrajiny. My sme zachytili auto, pri ktorom prebehla naháňačka, kde bol proste zachytený dvaja za mňa nepochybne agenti, ktorých úlohou bolo proste z toho, čo sa nachádzalo v aute, minimálne monitorovať náš plynovod, ale za mňa skôr na ňo zaútočiť, tak ako vidíme tie útoky na Turkstream, ako sa udialo na Nord Stream 2. Ja nechcem, aby sa Ukrajina zdala a mali sme na území, na hranici Rusov. To nie je moja ambícia. Moja ambícia je vyrokovať nejaký mier. Dobre, ja sa pýtam z hľadiska Slovenska. Ak by boli Rusi a pokročili by a napríklad akýkoľvek mier by sa vyrokoval len nejaký a mali by sme, teraz sa čisto o slovenských záujmoch rozprávame, ak by sme mali, dajme tomu Rusov, dajme tomu v Úžorode alebo aj v Kieve, tak čo by to znamenalo pre nás? Lebo tým pádom by niekoľkonásobne viac muselo ísť, dajme tomu, na zbrojenie a obranu ako takú. Niektorí experti hovoria, že výdavky na obranu by museli stúpnuť 8,5 násobne viac. Nemuseli, po prvé, a po druhé budem cynik a poviem, že by sme mali konečne spoľahlivého suseda.